Do turčianskych Klačian sa počase opäť vrátilo podujatie s názvom Klačianska podkova. Podujatie pre malých aj veľkých, ktorého hlavnými hrdinami sú furmani a ťažné kone. Podujatie svoju tradíciu odštartovalo ešte v roku 2004 a jeho hlavným zmyslom bolo poukázať na nesmierne náročnú, no pritom krásnu prácu furmana. Hlavnou osobou, ktorá za ním stojí, je Lenka Mahutová, teda furmanka telom aj dušou. Ostatné 3 roky však toto obľúbené podujatie v kalendári turčianskych akcií chýbalo. So mnou sa zapálilo hromadu dobrých ľudí, takže sme toto podujatie dali dokopy. Je to jubilejný ročník, 10. A ja fakt chcem poďakovať všetkým, či sú to furmani, či sú to koničky, či sú to proste všetkým, že prišli a že vlastne poctili toto podujatie svojou účasťou a preto asi ich pekne priťahujú koníky ťažné a to ma veľmi teší. Prečo bola tá 3-ročná odmlka? Lebo toto podujatie veľmi chýbalo, teda nie len nám, ale mnohým ľuďom, teda, ktorí sú tu. Zhasla som. Naozaj boli také niektoré veci, ktoré ma úplne odradili od toho. Nebola som už vôbec preto nadšená, zobralo mi to všetku energiu, všetku chuť do diania sa týchto vecí. Našťastie potom prišiel opäť ten správny impuls a Lenka sa aj vďaka podpore mnohých ľudí rozhodla, že opäť do toho pôjde. A aj množstvo ľudí, ktoré si v sobotu našlo cestu na futbalové ihrisko, dokázalo, že by bola škoda, ak by sa toto podujatie malo vytratiť. Bez financií to nejde. Hej, takže ďakujem za to týmto sponzorom aj všetkým ostatným, že sme to mohli znova naštartovať, ale hlavne to išlo vo mne. Asi keď si poviem, že nie, tak nebude. Keď si poviem, že áno, tak bude. A ja verím, že sa nájde niekto, ktorý ma bude už nasledovať potom. A čo hovoríme na to množstvo ľudí? Pretože aj to je dôkaz toho, že naozaj toto podujatie tu veľmi chýbalo. Vďaka asi tým predošlým ročníkom, že sa to ľuďom páčilo, že sme naozaj odvedli dobrú prácu a reklama je veľmi dôležitým článkom a my sme sa o tú reklamu naozaj, do nej sme sa zahrízli, zavrtali, aby to naozaj všetci vedeli, tí, ktorí chcú vedieť. No je to pekné, páči sa nám to. Ani zima není? Nie, dali sme si hriatého. No. A čo vy, ak sa môžem teda aj vás opýtať, čo vy hovoríte na tie koníky, na tú prácu furmanov alebo na to, čo ste už mali možnosť vidieť? Zatiaľ, čo som videla, tak bolo to úžasné. Môžem povedať, že fakt úžasné. Ako človek dokáže ovládať koňa a kôň vlastne spolupracuje s tým človekom, tak to je úžas. Na Klačiansku podkovu tentoraz zavítali nielen furmani zo všetkých kútov Slovenska, ale aj prišli účastníci zo susedných Čiech či Poľska. Prišlo 25 párov, to znamená 50 koní ťažných sa tu nastretlo dneska, aby si vlastne prišli uctiť toho ťažného koňa, aby predviedli tú krásu. Ja si myslím, že ľudia musia sa vrátiť nazad k tej prírode a k takýmto veciam, lebo je to viac menej všetko pretechnizované a každý deň tie počítače a takéto veci a ono z tých za takýmto zvieraťom je ďaleko lepší a krajší. Aké je to byť v dnešnej dobe furmanom? Ťažké. Dobré, ale ťažké. No, čoraz zložitejšie, ale dá sa to robiť. Ja už to robím 20 rokov, vyše 20 rokov, tak dá sa to v pohode robiť. Neviem, či si to viete predstaviť a vôbec ľudia predstaviť. To je dennodenne okolo toho koňa, ráno, obed, večer, stále s tým. Proste to sa nedá vypnúť a to je proste s tým človek musí žiť dennodenne. Ono sa s tým asi zrejme nedá skončiť, keď raz človek začne. Ja to mám od chlapca, v podstate ako som sa narodil, tak kone, tak stále je to taká srdcovka. Človek prestane už keď je zlé, už keď je chorý a pokiaľ človek zdravý sa nie, to ja neviem, to je v krvi a v hlave. Napriek tomu, že to máte také ťažké, tak sa takto stále usmievate, takže zrejme vám to ten koník opláca. Ale je pravda. Ja už mám 20 rokov, vyššie 20 rokov je to konie a zatiaľ ma to neomrzelo. No my ešte staršia generácia, tak sme s tým žili. My doma sme mali kone, kovali ho, už teraz to sa vytratilo, dneska už máme stroje, technika. No. Ja obdivujem tých ľudí, čo ešte tie kone chovajú a sa snažia, trápia, je to drina. Bohužiaľ na úpadku a veľmi sa toho bojím, aby sme ju už nevideli len v zoo. Takže ja by som chcela naozaj všetkých poprosiť, aby sa venovali aj ťažným koňom, aby na to nezanevierali, aby si tu poličko vždycky obrábali a nezabudali na generácie predošlé. Okrem furmanov počas priebehu podujatia mali diváci možnosť vidieť aj mnoho ďalších atrakcií. Jedným z lákadiel bola aj exhibícia Lenky Divožienky, ktorá sa predviedla so svojím arabským plnokrvníkom Uranusom. Nuža mimochodom, vraj pôvodne bol tento koník poriadny divoch.
Že my sme tu dnes o vás počuli samé pozitíva, že vlastne vy ste taká čarodejnica, že sa vám podarilo skrotiť tohto koníka. Tak povedzte možno niečo k tej histórii. Ako sa to podarilo? No, pravidelnou prácou, trpezlivosťou a láskou. Ako dlho to trvalo, kým sa teda, ako bolo povedané, z toho divého bujaka podarilo dostať až k tejto nádhere, čo sme mali možnosť vidieť? Ešte stále je na ňom čo robiť. Mne skôr kone ukazujú moje zrkadlo vlastne, alebo teda oni sú mojím zrkadlom, takže je to o seba zlepšovaní a seba poznaní. Ja ešte mám koníka, sa stará vojenného doma ešte. Ja už družstevný, ale sa starám ešte stále. Každú ráno, každý deň, poctivo ešte. Čím vám... Som hore tiež na koni, tak viem, aká je to práca, je to zaslúžená a málo platená. Obdivujem každého v dnešnej dobe, že ešte sa dá na to. A čím vám to opláca práve ten koník? Tú vašu starostlivosť? Tou láskou k tomu zvieraťu. No a je to tak vravia, že kto sa napije raz konského mlieka, kobyl jeho. Takže ostane koňovi verný na veky. Som mal 10 rokov, som musel orať, lebo otec bol invalid, nemal nohy, tak už 10 ročný som musel, som si tak myslel, a som to oral, čo ja viem, taký kúsok, celý deň. Dneska som to starý som muž, ale za 2 hodiny som to dneska zoral. A presne o tom bolo toto podujatie a presne takíto ľudia sa tu stretli, takí, ktorí si vedia vážiť prácu našich predkov a nechcú ju nechať upadnúť do zabudnutia. Všetci, ktorí si Klačiansku podkovu nenechali ujsť, zrejme rovnako ako my vyslovujú vďaku Lenke Mahútovej, ktorá sa predsa len po odmlke rozhodla toto podujatie opäť naštartovať. Stretneme sa tu aj o rok? Uvidíme. Uvidíme, verím v to, uvidíme, všetko zhodnotíme, všetko či sa zapálim preto a so mnou aj tá hrstka dobrých ľudí. Uvidíme.